Mäsové guľky s vajíčkom obalené v slanine. Na prípravu potrebujeme mleté mäso, vajcia uvarené natvrdo, slaninu, čierne korenie, cesnak, soľ a jedno vajíčko. Ako prvé zmiešame mäso, pridáme k nemu jedno vajce, soľ, cesnak a čierne korenie. Všetko dobre zmiešame. Keď máme zmes pripravenú, vytvarujeme guličku, do ktorej vložíme natvrdo uvarené vajce a túto guľku obalíme v slanine. Takto pripravené guľky dáme piec do rúry na nejakých 170 až 180 stupňov a dĺžka záleží od toho, akú máte rúru, ale to uvidíte podľa mäska a slaninky. Dúfam, že aj tento recept vám chutil a budete pozerať ďalšie moje recepty. Prajem dobrú chuť.